Čo tu robíš? Hľadám poklad. Ale veď poklad sa dá nájsť na konci dúhy. Áno? A kde by sme mohli takú dúhu nájsť? Veď dúha sa robí vtedy, keď prší a svieti slniečko. A vieš čo? Poďme si o tej dúhe voľačo povedať. Prečo vzniká dúha? Lebo prší, svieti slnko. Z strany svieti slnko a z jednej prší. Čo je to dúha? Dúha je to, čo sa... čo sa urobí na oblohe. Ako si môžeme vytvoriť dúhu? Napríklad, poviem príklad. Napríklad, že s hádicou, keď je slnko, tak polievaš na jednu stranu a tam, kde polievaš, tak tam sa ti zjaví dúha. Aký tvar má dúha? Obdĺžnik. Pásik. Áno, lebo keď sa narovná, tak je to obdĺžnik. Dúha je fascinujúci prírodný úkaz. Predpokladom pre vznik dúhy je prítomnosť vodných kvapiek a slnka. Dúhu môžeme vidieť väčšinou po daždi, keď ešte trošku prší, ale svieti slniečko. Pozorovateľ sa pozerá na dažď, ktorý je osvetlený bielym svetlom zo slnka. Keď slnečné lúče dopadnú na kvapku dažďa, nastane rozklad svetla na farebné spektrum. Tento jav sa inak nazýva disperzia. Dúha má tvar kruhového oblúka, preto lebo kvapka vody má tvar gule. Pri pozorovaní dúhy zo Zeme vidíme dúhu iba ako neúplný kruh. Keby sme však vyleteli lietadlom do výšok, videli by sme celý dúhový kruh. Dúha sa nachádza vždy priamo na nás a nikdy ju nevidíme šikmo.